My sa lúčime s Radkou, ktorá sa dožila 16 rokov života. Jej úmrtie prinieslo rodičom, súrodencom silnú bolesť. Ale nie len im. Zasiahlo to veľa ľudí. Mladých, aj z okolia, aj z prostredia spolu študentov. My sme zosnulú poznali ako bezúhonné dievča. Prinášalo atmosféru miloty a úsmevu medzi blížnymi. Svoj život prežívala ako kresťanka v priateľstve s Ježišom. Vydávali sme ju v kráme, často spievala v zbore a snažila sa toto priateľstvo s Ježišom upevňovať tak, že verila, že má zmysel žiť vieru. Pretože Ježiš dáva a určuje človekovi správnu cestu, ako máme hodnotne prežiť tento život na zemi. Ešte deň svojho odchodu do večnosti prijala Ježišovu milosť vo sviatosti pokánia a Eucharistie. My sa môžeme nádejať, že Ježiš si ju pozve. Prežíva teraz ustále večné priateľstvo do domu nebeského Otca. Mária, Mária je pri mne, chráni ma úprimne. Mária, Mária. Remember us and all we used to be. Seen you cry, seen you smile, watched you sleeping for a while. I'd be the father of your child. I've spent a lifetime with you. You know your fears and you know mine. We've had our doubts, but now we're fine. And I love you, I swear that's true. I cannot live without you. Maria, Matka milosrdenstva, počuj pláča na riekanie prosiacich za zmilovanie. Duši sestier, bratov našich, dobrodincov, veriaci, pozri na nich, nastaň sa im.